Stovečku sme si pre vás pripravili, pretože v minulej hodine Dušan z Bratislavy to typol správne a tentokrát budete typovať vy, dúfam, že tiež správne, ale mimo bratislavský. 075 479 1333, pekný dobrý deň, kto tam? Dobrý deň, to je Veronika. Veronika, odkiaľ si? Malaciek. Veronika Malacky. No Veronika, prezraď mi, ak vieš, kde sa nachádza najsuchšie miesto na Zemi? V Afrike. Kde? V Afrike. Chyba! Je to púšť Atacama v Čile. Predstav si, tam napadne za rok iba 0,08 mm v zrážok. To sú suchoty, čo? No. To sú väčšie suchoty, jak v sobotu ráno. To je úplne neskutočné. No Veronika, nedá sa nič robiť, maj sa krásne. Ahoj. Ahoj. Ale no, dobre. Už ťa pustím! Radio Koliba. Raz je menej ako veľa, začína sa zápas zápasov.